Krásny deň, volám sa Dominika a dnes som vám natočila videjko, že prečo nepiť kávu, Coca-Colu, kofolu alebo nejaké veľmi kofeínové nápoje. Ja vám budem hovoriť teraz takú moju skúsenosť. Keď som sa učila kundalini aktivácie, tak ja som mala hodiny častokrát v noci. A aby som nezaspala, lebo trvali aj 8 hodín, a keď si zoberete od 20. hodiny večer do rána vydržať, tak je to taký záhul, tak som si dávala Coca-Colu. Nepila som kávu a keď sme mali aktivácie, častokrát som zažila to, že keď som toto prvýkrát spravila, tak som zažila to, že tá aktivácia nebola taká silná ako tie, ktoré som mala predtým. A pýtala som sa aj ostatných a tiež keď si dali veľa kávičky alebo keď skúsili kolové nápoje alebo energiťaky, tak ako keby ten kofeín bráni tomu nervovému systému sa upokojiť a ten parasympatický nervový systém sa toľko neaktivizuje. Môžete si to skúsiť sami, že jednu aktiváciu spravíte si bez toho, aby ste si dali kávu, kofolu alebo nejaké takéto kolové nápoje, rovnako ako ja, a potom skúsite aktiváciu s tým. No ja som naozaj cítila brutálny rozdiel. Aj pri aktiváciách sa neodporúča fajčenie, kolové nápoje alebo kofeínové nápoje, energetické nápoje. Príliš sa moc najesť kvôli tomu, že presne tieto veci blokujú tomu nervovému systému, aby sa uvoľnil. Takže budem veľmi rada, že keď mi napíšete, či ste kávičkári alebo či ľúbite Coca-Colu, kofolu, poprípade, či naozaj ste takí tí ľudia, ktorí pijú len čistú vodu, lebo máte môj obdiv, ja milujem zase čajíky. Čajíky som zistila, že nevadia, že tie neblokujú tú energiu, takže aj môžete mať dokonca aj ceremoniálne kakauko alebo obyčajné kakauko. To nemá taký vplyv. Hlavne ten kofeín, hlavne si dávať pozor na niečo masné, hlavne si dávať pozor na niečo, čo ten organizmus ako keby tak vyčerpá. Takže držím palce a budem sa tešiť, keď mi dolu do komentáru napíšete váš najobľúbenejší nápoj. Pekný zvyšok dňa.